Ahojte, máme tu ďalšie video zo Steel Brainrotu a dnes budeme hrať teda Steel Brainrot. Máme tu už 3 Brainrot godov, ale... Ahojte, som tu aj ja dneska s vami. Peťko je tu tiež. Tento neviem čo robí, tento Sejo. A ty máš kde basu? Blízko teba. Aha, ty si tu? Hej, máme všetci Brainrot godov, lebo sme to získali na update. Ja mám aj moju Secreta číslo 1. Hej. Hej. Jack Gorillu s takou mutáciou. Toko ešte? Hej. Tak to je dobré. Len počúvaj ma, ja si dám asi tralalero tralala hore. A ja mám teda tralalero tralala. Neviem prečo som si to kúpil, ale išla Dragotulu, Telapelala, Dustuc po páse. A to je dobré. A aj Frigo Camelo, ale to je na nič. Veď mám Brainrot godov. Ale niekto mi chce dať friend, alebo by to zase chcel. By mi to chcel zase ukradnúť. Ja som to minule dal, že áno, chcem byť s ním friend, ale nakoniec mi ukradli mojho Brainrot goda. Hej. Najsilnejšieho, čo som vtedy mal, to bolo, neviem, niekto sem hore dáva centrínu, čiže tam ideme. Joj. Dobre, ja tu zastavím toto. To je nejaký ujko proste. Dávam mi sem centrínu. Ideš mi pomôcť s tým Kraboli Moneta, alebo ja by som potreboval pomoc s tou, joj, čo to je? No, lebo fakt mi niekto kradne. Kraboli Moneta, poď. Yes. Kraboli Moneta, Kraboli Moneta. Dojdom busy. To je hrozný server. Akože ak chceš, môže si tento typek zobrať Quidlioli a Meliony. Nemusí, ak chce. Ježišmaria. Kraboli Moneta, ti niekto kradne? Hej, furt mi to niekto kradne. Tak, keď si prestám kradnúť, odhlásime sa. 3, 2, 1. Bum. Mám to zamknuté zase. Tralalero, tralala, ti niekto kradne. A kradol mi? Že je v base, alebo? Neviem. A je? Dobre, zdravý, nechal tapol. Ja idem k tebe. No, odhlása. Zoberiem si Kraboli Moneta. Poď rýchlo. A idem ho dať rýchlo hore. Tak choď. Lebo to sú moje najvzácnejšie Brainrot godi. Ja si ich dám tuto na tie miesta. Tralala, zarábame. Čo tu máš? Žirafu, čelest? Ne. Mne sa páči. A za 5 minút je Trick or Treat event, nový. Hej, tak počkáme, nie? No môžeme, aj na tomto serveri kľudne. No, však jasné. Bude aj Ying Yang vtedy. Fakt? No. Dobre. Lebo oni bývajú vždycky spolu, by mali bývať. A mohol by som si požičať tú Jack Gorillu v Indexe? Dobre, môžeš. Môžem? Hej, dobre. Dávaj na ňu bacha. Hej, môžeš si potom hneď zobrať, ja si už chcem dať iba do Indexu. Je tu niekto... No dobre, facol ma, však nevadí už. 12 sekúnd sa mi otvára. My za 15. Aj keby si videl šéf Krabrakadabra, no tak... Oproti mne má šéf Krabrakadabra. Hore. Ty potrebuješ na Reddit? Hej. Potom by sme sa tak dohodli, že by si mi ich zoberal, hej? Niekto mi kradne Jack Gorillu. Veľa ľudí mi kradne, veľa Ne, ukradli mi mojeho. Ne. Čo? Jack Gorillu. I všetko ukradli. No, škoda. Tu je môj Jack Gorilla. Tam je moja pizzoneta mašina. Pizzoneta mašina? Hej. Ukradli ti ju? Áno. Ukradli mi aj... Tuto mi niečo chýba. Mumi Ambala Bu mi ukradli. Mumi Ambala Bu? To bol tvoj najsilnejší Brainrot. No, Jack Gorilla. Jack Gorilla bol môj najlepší, ale... Jediný, ktorý tu ukradli, nechali, je Udin Din Din Dun, Coco Fanto Elefanto, School, Alessio a Tralalero Tralala. Aha. Škoda. Počkaj, ja ti možno... Mne sa zdalo proste, že ako som išiel okolo, tak tento, čo má vedľa mňa, to šéf Krabrakadabra, sa mi zdalo, že je to OG. Vedel by si mi ho ukradnúť, prosím, lebo ty máš ako keby tak rozmerne bližšie on. Rozumiem, áno.
Ale teraz sa mu za chvíľku asi bude otvárať. No, ešte má čas. 100 sekúnd. Za mne sa otvára. Takže... Ešte 100 sekúnd má. Ja si už zavrel dosku. Keby možno aj... Tento má tú tvoju pizzone mašínu. Áno, a Jack Gorilla má tu blízko. Jediné, čo mi môžu ukradnúť je Alessio. Ja mu skúsim dať frienda. No to je dobré, on má otvorené pre friendov. Hej, mama. To je dobré. Ja mu skúsim dať len tak frienda. To Mateovi? Aha. Nie, Zien. Aha, Zien. Tu, čo má tu tvojho brainrot gada. Keď mi príjme, že áno, tak. Ja si dám nejaké tieto do mašinky. Leru, tam hodím. A daj sa nejakých brainrot godov, by ti mohol padnúť secret z toho. Hej, dúfam, že mi padne. Ja ináč mám 3 brainrot godov. Mám tam dať tých 3 brainrot godov? Neviem. Počkaj, za chvíľku sa mu asi otvára báska tomu Liam. Dám tam aj môj dragot. Šéf Krabrakadabra! Ide po páse. Dobre, tak ideš mi zobrať všetkých brainrot godov? Vieš, lebo všetko už? Áno. Aha. Chcem si dať rabbit. Idem ti Janesko zobrať toho... Tralera, alebo... Krabolimončela, to je vzácnejšie. Hej, Krabolimončela. Otvoril sa ti bejsa. Hej, viem. Som tu dole. Ideme chradne. Či to si ty? Ja ti kradnem Krabolimončela. Dobre. Bum. Dávaj na mňa bacha, prosím. Hej. Už ideš, dobre. No. Zien je tu. Je tu Mateo. Máš dobre, to? Mám ho. Poď si zobrať ešte tralero, tralala. Počkaj chvíľu, lebo... Tu... Sa ti otvára báska? Tam môžem dať trálku, tam tralero, tralala, tam asi dám. Udinduna daj a Kokofanta Elefanta nedávaj. Hej. Kokofanta Elefanta má RIP mutáciu, čiže zarába o 200 viac. Poď si zobrať tú tralero, tralala. No dobre, idem. To tam môže... nedám. Ale mojeho nedávaj. Mojeho tam dám. Mne sa páči veľmi tralero, tralala. Neviem, nemocne. Tebe nie? Borbaloni luli loli. To je také divné, podľa mňa. A už ma idú facnúť. Facú ma ten Mateo, ktorý mi ukradol. Gorilov... Vreba, to je iba mytik. Počkaj. 16 sekúnd a sa ti otvára bejsa. Poď rýchlo. Idem. Facol si aj mňa. Hej? Ja skúsim taký jeden zlepšovať. 3, 2, 1, či to bude fungovať? Nefunguje. To funguje iba na počítači. Môžeš rýchlejšie. Je tu niekto. Ten Zien. On má otvorenú bejsu, ne? Áno, má, ale nič tam nemá. Prečo? Zejo. Od píču. Jak sa to volá? Písané mašíne. No poď si zobrať tú tralero, tralala. To si ty v rohu, ja som to zlákol. Ochraňujem ťa teda. Ja idem takto. Dobre, nikto tu není taký. Tasino. Už je ten rip aj Ying Yang. Ja nasadám tu. Car seat. Poď sem rýchlo, na ten oný. Yes, ide to. Ja si tam už bol, keď pri veľkom update. Hej. Niekto mi kradne tralero, tralala. Ja. Ty? A mám otvorenú bejsu? Ne. Dobre. A ináč, ja mám veľmi veľa tých veľa mám tých coinov. Ja ich mám, že 425. Ja som nedostal to Aganini, Palanini. Počkaj, jaj. To je iný. To je iný event. Niekto mi kradne Krabolimončela. To je, skúl a ti niekto kradne. Ale zabranil som. Dobre, všetko už zabránil, dúfam. Áno, žirafa čelestre. Ne! Tomu kradol nikto. Poď si zobrať ešte žirafu čelestre. Dobre. Lubili pizzanini. No tak, s tou mutáciou. Ja som to. Tak trošku viac ako klasicky. Klasicky to myslím 3 zarába.
Nie, 1. 1? Klasicky dávali 1. Ne, tento zjem ma znova. Ale tady máš pravdu. Že opäť viac. Opäť viac? Opäť viac? Oho, 6 dáva. Oho. Hej. Poď rýchlo, teraz. Teraz to nikto není na Ja obzore. neviem ísť rýchlejšie ako takto. Wow. Dobre, máš to. Yeah. Dobre, ja sa rebirtujem, hej? 3, Dobre, 2... A zase ide šéf Abrakadabra. Som. Teraz idem zobrať tralalero, tralala. Tralalelo tralala. Ide bananita dolfinita v iných young verzii. Tu si zoberiem. Bananita Počkaj, nechajú? dolfinita. Ja ju zoberiem. Bananita dolfinita. Neboj Bananita sa. dolfinita. Ja budem v bezpečí. Hej. Hej. Počkaj, za chvíľku sa mi zdá, že otvára báska. Nie, ešte mám Mne sa čas. otvára za 26 sekúnd. A táto dosahuje, Vždycky ide? Sahur. Vždycky je to hororové, keď asi sa má otvárať vejsa. Mohol by som si zobrať 2 tralalero, tralala? Jedno iba. Jednu? Jedno je tvoje, jednu žirafu čelestre. A čo máš ďalej tam u mňa? A ešte Alessia som si mal zoberať. Nie, Alessia nie. Tak mal som jednu tralalero, tralala. Áno, mal si žirafu čelestre a krabo limončeľa. Jaj. Aha, tu je to, dobre. Ide Gangster Krabo Futera, limoneta. Being Young. To nechcem. Tu nepotrebujem, tu už, Poď. s ňou som sa už rebirtol. Joj, mňa niekto facol a veľmi. Dobre, si zoberiem tú krabo limončelu hore, lebo tam mám rovno teraz 3 miestečka pre nich. Takže je to také dobré. O, Skúsim napísať. tak, už sa mi otvorila báska. Skúsim napísať tomu. A čo je vlastne tento domček? Neviem. Ja tam zazvoním. To je ten nový secret. Ja som ho mal. Hej, To sa dá. čo to je? A už tam není. Počkať, keď budeš zvoniť, môžem ti... Počkaj, nezvoň, ja idem skúsiť na všetky. Zazvoniť. A ja. Je patam. Možno z toho padne. Aha, ideš tam. Zvoniť. Aha, ja. Znova. On ti dal cukríky. Aha, dobre, ja môžem spavnúť oný, Spooky Lucky Block. Fakt? Už máš No. na to? Ja môžem na to už spavnúť. Počkaj, ale neotváraj tie domčeky, hej. Aby som mohol spavnúť Spooky Lucky Block. Nedal nejaký hororový podhospod. Počkaj, ale neotváraj tie dvere, lebo aby som mohol potom spavnúť Spooky Lucky Block. Ale veď. Ale ja mám na to už potrebujem posledných 20. Tak si otvor niekde dvere. Ale už neotváraj. Neotváraj! Veď môžeš. Neotváraj! Prečo? Ja chcem otvárať. No hej, ale potom nespavňam ten Spooky Lucky Block, vieš to. Už môžem. Už tak spavni. Kamo mám? Neviem. Mám to? Neviem. Ale nezobereš mi ho. Máš otvorenú Ja besu ti ho ináč. kúpim. Tak, chvíľu počkaj. Niekto vykradol Lidla. Dobre. Ema. 3, 2, 1, boom. O môj Bože. Je tu nejaký typek. Nie, oni mi ho berú. No, Lucky block. ja na to nemám peniaze. Ja ti ho kúpim, áno, a potom ti ho... Áno, plus. Je u teba? Ja niekto ma odfacol. Ale je u teba. Není, rýchlo. Poď. Nevedel som ho kúpiť. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Poď, rýchlo. Lucky Ale block. on má nejakú super pľachačku, alebo čo to je? Ja fakt na to nemám peniaze, ale poď, rýchlo. Nedá sa. Má Black Hole Gold. A čo, že má Black Hole Gold? Mali sme si vybrať iný server na toto. No, aj tam by nám to ukradli, aj tak. A už tu nemám tú onu. No, tak si zatočím aspoň s kolom šťastie. 30 000 ako vždy. Tak pre toto video by to mohlo byť zatiaľ všetko. Majte sa to dobré, dajte veľa odberov, aby vyšla druhá časť, kde už získame ten Spooky Lucky Block. A zatiaľ čau! Čaute! Ahojte!